milé deti! Naša Agátka mala narodeniny 1 rok. Wow! Tak sme jej urobili takúto tortičku. Zaspievali pesničku. Oh, yeah! No a pomohli sme jej sfúknuť sviečku. Oj, naša mačička trpí. To je kuracina, to ja nechcem. A ty? Ani ty? Agátke to najprv nechutilo, ale potom sa rozpapala a všetko spapala. Mňam, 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 mňam. Yeah! Mňau, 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 mňau. Yeah! Mňau, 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 mňau. Yeah! Mňau, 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 mňau. Yeah! Mňau, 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 mňau. Nice. Oh, nice. Nice. Very nice. A potom dostala okrem týchto srand aj takéto, do čoho sa môže schovávať. Wow. Knižku. No a dostala takéto svetielko chodiace, to veľmi rada Wow. naháňa, to si veľmi obľúbila. Wow. Wow. A potom dostala takúto naťahovaciu rybičku. Wow. Ale musíme povedať teraz počase, že s tým sa veľmi nehráva. Radšej má to svetielko. Tak, Agatka naša, dneska máš rok a prajeme ti všetko najlepšie, aby si bola zdravá, šťastná, veselá. Pá, ľúbime ťa. Ahojte, milé deti.